Namaste, vítam vás na dnešnej lekcii. Bude to krátka, ale veľmi intenzívna lekcia na drillov na tzv. Toe taps, takže pracujeme hlavne s kompresiou. 12, 13, 14. Navážime dopredu a ideme ako keby dole, snažím sa pribrzdiť a naspäť. A druhý. Tu nepočítam, koľko nám to vyjde, približne na dĺžku jogamatky, 3-4 možno. Pokusy. Pôjdeme na a ľavé a vrátime sa. A teraz zaflexujeme ľavé a ideme k ľavej. A pravé, vrátime sa. Máme 2. Takže do 10. Pravé